Tak toto sú posledné zábery z ešte funkčného servisného vozidla technikov spoločnosti Radionet. Je sobota okolo obeda a technici si trúfajú výjsť na považský Inovec s autom, ktoré pomaly, ale isto dožíva. Pokiaľ máte teraz pri sebe deti, radšej preskočte o pár minút dopredu, alebo viete čo, my to vycenzurujeme. Nelez tam. Prečo? Nelez tam. Vyjde sa niekde. No čo? Si bol raz zabitý? Tieto šmite do boku, jen tam tie zrazy, čo sú. Ježiš Mária. Do tohto som sa viacej bol. Tohto som sa bol viacej. Tlač. Skúš to No, optimizmus nás už prešiel. Tlačenie auta s červenými nosmi sme radšej ani netočili, aby nám náhodou niečo tekuté neskazilo kameru. Keďže ani jeden z nás nie je Chuck Norris a našim nervovým bunkám už svietila červená kontrolka, proste sme to vzdali a vyšli sme si na taký pekný peší výlet. Ja som hovoril, že budeme vidieť inverziu, no. Asi máme inverziu. To je jak hovado, najskôr kolesa, potom nohy. Našťastie existujú aj dobrí ľudia, ktorí nás z Inoveckej chaty vzali autom do Bánoviec. No dneska trošku blázinec. Bol som kúpiť snehové reťaze, aby sme sa dostali na Inovec. Samozrejme som si zabudol kartu doma, hotovo som nemal, ale našťastie som ešte vyhrabal jednu takú záložnú súkromnú kartu, tak som to zaplatil zo svojich a reťaze mám, takže prvá vec je urobená. Teraz idem ešte do rádia zaniesť nejaké balíky a utekáme do Trenčína po auto, s ktorým pôjdeme na Inovec. Pre tých, ktorých to zaujíma, ale aj pre všetkých našich klientov sme sa rozhodli spraviť občas zo pár takýchto videí. Začať nemôžeme nikde inde ako pri nákupe nového auta. Mimochodom, pôvodné auto je ešte stále pod inoveckým vysielačom, ale o tom na budúce. Je piatok 3. februára a práve teraz cválame do Trenčína pozrieť nejaké to auto a ak sa nám nejaké zapáči, rovno aj kúpiť. Vozidlo prevzané, môžeme ísť na prvú testovaciu jazdu. A na záver chcem všetkých ubezpečiť, že s týmto videom sa nezačína žiadna YouTube kariéra na spôsob Mike je pán. Robíme si to po svojom a tak to aj bude. Ak vás náhodou zaujíma zákulisie spoločnosti, ktorá poskytuje internet, dajte kľudne odber. Auto máme, druhého šoféra máme, čo nás bude ťahať, keď zapadneme. Reťaze máme vzadu, môžeme sa vydať na Inovec zajtra, ale to bude až v ďalšom videu.